Pani Cigániková. Pani Šikániková. Pani Šikániková. Dobrý. Včera som chcel prísť pred prokuratúru. Dobre, tak počkám chvíľku. Fanúšik alebo otec alebo... Ani jedno. Á, dobre. Že počkám vás túto? Počkajte. Viete, akú mám otázku na vás? Keď budete ochotní počkať, tak ja potom budem ochotná sa s vami baviť. No dobre, dobre. Ďakujem. Budete dneska hrdinka, ale v dobrom duchu myslím. No, tak idem. Idem ďalej, aby som nepočul. Tu sa pozrite, ako to funguje v Národnej rade. Tamto ide kábliček hore, pozrite sa takto, káblik. Káblik ide hore. Kde si do Národnej rady? A tuto ide do centrály TASR. Teraz stačí, aby ste zobrali a tento káblik vyťahli a je po vysielaní. Nie? Po vysielaní. Takže pán Guzman takto zabezpečuje vysielanie v Národnej rade. Dobrý. Pani Cigániková. No, pozerám. Tak ideme podpísať? Čo? No, prezidentskú kandidatúru. No ne, ja som povedala, lebo ste blbec pre mňa a nechcem blbca za prezidenta. Prečo? No ne, lebo sa tak správate väčšinou. Všetko, čo bolo doteraz... Odkedy tu môžete byť? Tu môžete? Tu môžem, všetko poďme môžem. Poďme von, ne? Tak poďte. To je to také akože, jak za trest. Poďte. Aby som nenarúšal intimnú zónu vašu. Nie, nejde o to, len ja nechcem mať pocit, že za trest, lebo ja si tresty no, takže. Podpis, hej, viete, sa naháňam, bol to aj na klube teraz v Saske, pán Klus to predložil vraj, hej. Hej? Že či, povedal mi asi v ten, že vraj to bolo na klube v Saske teraz. Že vám dáme podpis? Podpis na kandidatúru na prezidenta, nezávisle, hej, lebo každý sa rozhoduje podľa vlastného vedomia a svedomia. Nie, máte niečo na mňa nachystané. My máme svoju predstavu o kandidátovi, jaká je? Ako pán Mistrík. Mistrík, a dobre. A teraz mi povedzte, všetci novinári kritizujú Fica, že nedal kandidáta, ale ani Saska nemá vlastného potom kandidáta. Však ja nepotrebujem si vlastného kandidáta. Že není stranický kandidát. Výborného kandidáta. Nie. Však to není podmienka. Nie sú iba tí, ktorí si zo Sasky výborní. A teraz počúvajte pozorne, hej. Však práve to, že mne umožníte vstup do toho kruhu kandidátov. Pán Daňo, vy ste hnusný, zákerný, zlý človek, ktorý len ubližuje a nevidí rozdiel medzi dobrým, aj keď človekom s chybami, lebo všetci máme chyby, a zlým. Vy idete po krku úplne každému, fandíte takému, že Harabín, Kaliňák, obhajujete smeracké zákony. No áno, Janoša. Poznám nejakého hajzla, tak vy mu tlieskujete. A Janoš bol hajzel. A ľuďom, ako som ja, ano. Ubližujete, nadávate, verejne ponižujete, správate sa jak jeden kretén, špeciálne žene. A ešte sa z toho tešíte, pozrite sa nás, vy máte vádu psychickú. A ja nechcem, a normálne, vy sa to nemôžete, ale vy ste idiot, normálne, to je diagnóza. A ja normálne nechcem prezidenta za idiota, to je všetko. Ne vzlom, však vy za to nemôžete. Ale... Vás asi šikanovali, keď ste boli v škole. Mne to je ľúto. Ja chápem, že to necháva následky. Ja, nebol som bytý, ja by som vám aj nejakú psychickú pomoc ponúkla. Áno, jakú? Povedz si, jakú. Ja neviem, ja nesom odbor. Ale strašne rada by som vám pomohla, lebo však vy akože by ste možno mohol byť niekedy... Nemohol. Počujete, viete, ak mi pomôžete? Počkajte, sekundu, ešte nevydržte. Viete, ak mi pomôžete, dáte mi ten podpis a ukážete, že my máme tak silného kandidáta toho Mistríka, že môže to byť aj 100 daňov, ani... Pán Daňo, vy ste idiot. Ale posledná otázka. Keď chcete Harabinovi odobrať hlasy, dajte mi podpis. Hej? Vy hovoríte, že Harabin, tak... A, vidíte, to je hrozné. Takže definitívne nie. Definitívne nie zatiaľ. Saska sa vyfarbuje. Skončilo.
robota na pol roka. Ona skončila, ale že totálne. Na smetisku politických deň. No. U vás absentuje cit, vy sa dajte liečiť. A u dede absentuje cit, keď chorého manžela s rakovinou opustila a odišla za iný, hľadať iných chlapov, vieš. No, ona už mala aj počas toho iných, lebo manžel povedal, manžel pani Ciganíkovej, však skúsim ešte zavolať, povedal, že on doma robil poriadky, upratoval a ona po nociach chodila o jednej druhej sa vracala domov. Takže takto, že pani Šigániková... A o deti sa nestarala? Deti nechala manželovi na krk? Poliačik? Keď to aspoň... Počkaj, ale iba si v pomaly nezaber dám. Stavári kývajú poliačikovi. Počkaj, ale tento ide. Lavo. Kurik, to je, to bude stret. Ako chodí? To bude stret záujmov. Aj tento chodí takto. Ale on chodí, pozri. Pán Poliaček, pozrite sa. Dobrý. Videli si tohto človeka? To sú následky tých ťažkých látok. Mám a tri psychotropných, hej, to môže byť alkohol, drogy, nie? Pán Poliaček, rozmysleli ste si to? Dajte mi ten podpis. Nedám. Jasne, že vám ho nedám. Teraz pani Bašistová mi dala teraz. No tak to je jej problém. Odvážna poslankyňa, tam vidno, že je nezávislá. Pani Bašistová. Vy ste nezávislí od zdravého rozumu. Ste klamár a podvodník. Dobre, a v čom som robil podvod? Spravili volebný podvod, ja som na vás dal trestné oznámenie. Áno. Ja sa divím, že to neprešlo. Asi sa mi ospravedlnili. Prečo ste sa mi ospravedlnili? Zase ste pod vplyvom.